Poznáte ten pocit, keď niekam prídete a poviete si, to je to práve? Tak na takom mieste sa práve nachádzame. Vítajte v Bielom kostole. Tento byt sa predáva kompletne zariadený a ponúka všetko, čo hľadáte. Ak nehľadáte miesto, ktoré je len funkčné, ale má aj dušu, tak ste na správnej adrese. Volám sa Helena Heráková a rada vám tento byt ukážem aj osobne.